na rokovaniach s ruským prezidentom som postavil otázku: pán prezident, môžete nás informovať o tom, čo sa deje na fronte? Ako to je s tým prímerím? Prečo nie je prímerie? Bol som prekvapený, že v tejto časti stretnutia prezident Putin na tieto otázky nereagoval, ale potom ma požiadal o stretnutie medzi štyrmi očami. A na stretnutí medzi štyrmi očami mi povedal presne to, čo sa udialo. Povedal veľmi jasne: pán predseda vlády, ja viem, že stále tlačíte na prímerie, že to je pre vás dôležitá priorita, či to je 3-dňové alebo 30-dňové. Ale chcem vám tu povedať, len to prosím nechajte v tomto okamihu pre seba, že všetci, ak odídete odtiaľto z Moskvy po oslavách, tak ja urobím verejné vyhlásenie a poviem, že chcem rokovať s Ukrajinou bez akýchkoľvek podmienok, čo najrýchlejšie, a budeme hľadať nejaké riešenia. Aj sa to stalo. Jednoducho, ja som tú informáciu mal dopredu. Opäť, keby sa rokovalo s ruskou stranou, ako sa má rokovať, pretože o tom je diplomácia a zahraničná politika, túto informáciu už diplomácia mohla mať a nemuseli byť prekvapení. A ja som šokovaný, že tu je návrh, že 15. mája sa môžu stretnúť Rusi a Ukrajinci v Istanbule na priamych rokovaniach, kde môžu prísť konkrétne výsledky. A na to ja počúvam už vyjadrenia Nemecka a Francúzska, že nesúhlasia. Čo s tým oni majú? Nie je to snáď vec Ukrajiny? To akože Ukrajina má nejakých hovorcov? Tak teda buď má Ukrajina záujem, alebo nemá záujem. Ak to takto pôjde ďalej, tak si myslím, že tá vojna bude trvať ešte niekoľko rokov.